Čaute, tu je Števix. Tu je Mike. Pri ďalšom videu. Minecraft Chestu. A to myslím serveru, čo bol v prvom diele. Dneska si naťažíme kameň. Dobre, urobaj potom aj pecku. Dobrá, sú ti všetky veci. Dobre. Dúfam, že zanecháte like. Tak. Ježiš, pavúk, nie.Ného creepera. Hopla. Idem na kameň, tu máš nejak, tu dám ti veci. Všetky mi dá. Tu máš. Stačí ti na rade. A ja chcem meč. Dobre, to stačí. Dobre, aj to môžeš. Idem tiež kameň, alebo dám to tu. A idem s tebou, kde je kameň, tak kde? Našiel. Však všade, ne? Kde? Tu je taká prepadlina, ale ja tam nechcem skočiť. Ja tu nechcem Ja skočiť. však tam je voda. Iga dreveným krompačom. Kde si? Nevadí. A dosť rýchlo to ide. Dúfame, že dáte odber. A prídete na tento ja. server. A ja. A nemusíte prísť, ale môžete. Lebo inak. Ide zle. Je to na vás. Joj, tak sa mi nechce. Skeleton, nie. Skeleton. Výroky. No poď, dám ťa dreveným mečom. Drevený meč. A je dole. Keď vám vadí ten šum, tak si kúpim nový mikrofón. Ale keď nie, tak napíšte komentár. Kúp si nový mikrofón. Asi tak. Aj ma slabšie počuť, že budem vrieskať. Retardovaný si. Idem hore vodou, hore vodou. Idem vodou hore. A to kamene. Hodujem pecku. Vyprážim železo. OK. Zrobíš pec? Ešte nemám, môžem. Ešte toto. Kopem. Ja idem robiť pec. Zišlo by sa uhlie. Dobre. Máš už pec robenú? Hej. Dobre, daj to kde polož. Ideme Jak vypaľovať drevom. Jak ti mám povoliť otvoriť? Počkaj. Cmodify. Pomiesto Cmodify a moje meno. Cmodify. Je to. Aha, dobre. Aj piesok prepálil určite. Zrobíme si sklo. Ježiš. Ježiš, hej. Zrobíme ešte jednu pec, alebo zrob ty. Ja A robím. potvrď na mňa. Robíme sa predávam takú terasu, alebo taký vchod z dreva. Aha, došiel mi krompač, nevadí. Či lopata. Ospravedlňujem sa. Jaj. Došlo lopata, sa ospravedlňuješ. Tá. Kde musím novú lopatu spraviť? Spravím si rovno dve. Budem natáčať videa aj z Avy. Takže tak. Určite, možno, že viete už aj dneska nejaké, len také akože, že bez hovorenia s hudbou. By ste vedeli, o čom je tá hra. Dúfam, že sa vám tu bude páčiť. Ale že budete hovoriť, že to je šmejná hra a že sme lami. Iba ty. Neviem, jak dlho už natáčame. Ale to nevadí. A ja neviem. Dúfam, že
Nebude toto video dlhšie než pol hodinu. Lebo to mi bude blbé. No. Zrobím skla, či okna. Nie skla. Ježi, a čo robím, Dik? Krompačom. Žišlo by sa nejaké jedlo. No, aj mne, ale Mohli by sme ísť do shopu. aj do shopu. Je tu shop. Cool. No čo? Ideme hovoriť. Neviem. I do shopu. Do Na čo? obchodu. Na nejaké jedlo, lebo umieram hladom a mám 3 melóny. No, to už nemusím ísť. Nemusíš. Na to tu je shop, aby si chodil do shopu. Poč. Urobíme si ten vchod do domu. Z dreva. Ja tu skúsim nájsť nejaké zvieratá radšej. Skúsa ich tu priveď. Ide sa to. Nie, oni ma zabijú, treska, to oni na mňa idú. Nie, pomoc. Neviem čo vám hovoriť. Čo Zabil to je som asi sa. tak? Mal som veci. Zrobíme Škoda. to takto. Aha. Môžem Čo si vrátiť? našiel? Si dal back? To môžem vrátiť. Hej. Ale nie No. toto, ale čo iné, ale... Som dal, že toto Jaj. do tej rezidencii, kde som sa zabil. Ďalšie No. video možno, že bude natáčať Mike. Mne to nebude lagovať. Oni mi chceli zobrať veci. Tu sú retardi toto. Jaký lag teraz? My za to Tu má- nemôžeme. Nie je to až server. Au, Takže tak. au. Au, zase? Nie! Ma zabili. Zrobím si lopatu. Železnú. Bože, mi to nikto nebere. Mrhám železom. Ináč. Rozmrhám železom. Aha. Ale tu sú aj čorky, takže ja musím si ísť rýchlo po veci, lebo mi to takto zobere. No nechcem, aby tu čorky zobrali. Musíme si už zaradiť vlastný server, lebo Slime. tu sú čorky a... Ani nie. Tak. Podľa mňa to je dobrý server. Ajové, čorky tu. Aj, čo robím? Sekerou. Hlínu. To svet nevidel. Iba keď tak, u debilov. Musím ťa zabiť. Zabijem ťa. Poď mi radšej pomáhať s domom. Au, mám jedno Lebo nebudeš srdiečko. vôbec vo To si videu. ma zabil. Dobre, ja viem, ale teraz bojujem so skeletónom a chcem svoje veci. Už mám len pár srdiečok. Ako pôjdem za tebou. To som sa Moje veci zapol. sú dôležitejšie. Ani nie. Jak, žiadne si nemal skoro. Mm. Au. Au. Pomaličky budeme končiť, či? Neviem, ešte poďme, aspoň trochu. Neviem, koľko má video, ale Až si aspoň na 20 minút. budeme ešte kus dlhšie. O, nič sme dnes tu dneska nezrobili. Dobre, už idem domov. Bol na čase. Ty, koľko šípov v tebe. Á, Oh yeah. Toto bolo fail. Budúci mesiac som ešte to ten. Čo si zomrel? Skoro. Ježi. Ty máš Teraz nešťastie. mám šťastie, no. Máš nešťastie, v kuse zomieráš. Mám šťastie na Čo si zomieranie. zrobíme? Nie, toto... Aj. Zrobíme si... Mi píšu na Skype. Tu si zrobíme tak... Zavidia. Asi. Potom ti poviem po videu, že čo. Ja sa nemôžem kúkať na Skype, mi to tu ukazuje.
Pardon, chorý som trochu. Všetkých domov Ale čo čo robíš, už? to všetko takisto robíš. Nevadí. Ale tak toto je z dreva. Dobre, ale tam to bolo tom brikov. No je dobre. Musíš ma poučať, ja som tvoj syn. No to je hrozné. S tým Majkým. Nič nevie robiť. Tak možno. Ani hrať Minecraft. Aj, blbé schody. Bodaj by. Presne vyšlo. Pozri. Nie tu. Tu to nebude. Čo chceš robiť? Teraz? Blbo som teraz spravil. Kto? Pozri. Prečo? Lebo to môžeš vykopať on so železným krompačom. Čo? To logo v Emerald. Na čo si Ja ty som to- zrobil? Neviem. Ide železo. Haló. Ja mám. Daj mi 3. Alebo všetko mi daj rovno. Máš No tak. polovičku. Všetko ti nedá, ani keby si chcel. Á, drahocenné schody spadli dole. Ježi, ma to štve. Kuse sa inak stávajú. Tak. Toto už mi lezie na nervy. Aj, zajtra by som chcel natočiť video z Fifi. Uvidíme. A z Avy, Zajtra? hej. Dobre. Hovorím do predíkvákov. Nie pre teba. Dobre, ja sa len pýtam. Aby si vedel. Neviem, čo mám robiť. Hraj sa. Idem tu. Piesok. Rozširuj dom. Dobre. Koľko nahrávame? Nemám šajnu. Je to nejak tak. Dobre, ešte 5 minút a môžeme ukončiť. OK. Mm. No, Mároš odišiel. Po krátkej pauze sme späť. Áno. Mike To- musel to- niekam odbehnúť. Dobre. Ešte to trochu budeme hrať. Koľko mám natočené už? Nemám šajnu. Dobre. V kuse to tak je. Ešte 5 minút a môžeme Stopky skončiť. nikde. Musí si kúpiť. No to určite. Oba. Ma tu spamujú na Skype. Ja ti tam závidia. No. Tebe. Zase. Už neviem čo mám hovoriť. Čo už? To Pre- ukončíme, ne? O chvíľu. Predĺžuješ dom? A v ďalšom tom diele možno bude tu aj budú tu noví hráči. Máme natáčať. Kamoši? Spolužiaci. Jeden. No, alebo aj dvaja. Neviem. Podľa toho, koľko budú chcieť. Všetci. No to určite. To by bolo, keď sme 20 ináč to natáčali. Ja to by lagovalo možno. Určite by to Bandicam nezvládol. Cez toto natáčame s Bandicam. Zachoval. Ale neviem, či nie je lepší Fraps. Buggy. Lagi. Oh yeah. Také som mi tu spamujú na Skype. Ešte ukončí to a v ďalšom diele to dokončíme. Dobre, Dáme to na 2 Čaute. alebo ja neviem ja. Čaute. pri ďalšom videu sa stretneme. Mhm. Čaute. Aj.